Srdcovo-cievne ochorenia sa podieľajú na príčine smrti až 48%. Od roka na rok tento ich podiel stúpa. Klasická medicína má na riešenie týchto problémov syntetické medikamenty, ale riešenie vieme nájsť aj v čistej prírode. Doktor Kardáš zostavil na riešenie týchto problémov až neskutočne silný účinný produkt Duolife Medical Formula Procardiol. O tom, aké zložky v sebe ukrýva a aké účinky nám dokáže ponúknuť pre náš organizmus, sa dozvieme práve v tomto videu. Dobrý deň, dámy a páni, volám sa Maria Ťahun a srdečne vás opäť vítam vo vysielaní Štúdia zdravie. Uviedli sme si, že sa dnes budeme venovať srdcovo-cievnym ochoreniam a ich riešeniam pomocou čistej prírody. Doktor Kardáš ako tzv. Vizionár či priekopník precestoval takmer celý svet, vyskúmal tisícky rastliniek. Na riešenie problémov srdcovo-cievneho ochorenia poskladal produkt, ktorý nazývame Duolife Medical Formula Procardiol. Rastlinky, ktoré sa nachádzajú v tomto produkte, používali už naši predkovia kedysi dávno. Duolife Medical Formula Procardiol obsahuje rastlinné extrakty, ktoré podporujú činnosť obehového systému, správnu funkciu srdca a krvných ciev, podporujú tiež funkciu pečenia a traviaceho ústrojenstva. Tento doplnok je cenným zdrojom antioxidačných polyfenolov, ktoré pomáhajú udržiavať optimálnu hladinu cholesterolu v krvi, prispievajú k optimálnemu fungovaniu žíl a chránia bunky srdcového svalu. Prírodné extrakty sú obsiahnuté v inovatívnych kapsulách s oneskorením uvoľňovaním, ktoré zlepšujú vstrebávanie účinných látok. Medzi hlavné rizikové faktory rozvoja srdcovo-cievnych ochorení patrí nadváha, vysoký krvný tlak, zvýšená hladina cholesterolu či cukru v krvi, nedostatok telesnej aktivite, fajčenie či alkohol. Nesprávna strava založená na vysoko spracovaných výrobkoch, ktoré sú bohaté na nasýtené tuky, cukry a sol, výrazne zvyšuje riziko infarktu, mozgovej cievnej príhody, hypertenzie alebo aterosklerózy. Situáciu zhoršuje aj nedostatok fyzickej aktivity, sedavý spôsob života, nadmerný stres či nadmerné pracovné zaťaženie. Predtým, ako bude potrebná liečba, je potrebné sa postarať o správnu výživu a zdravý aktívny životný štýl so zameraním na prevenciu kardiovaskulárnych ochorení. Podporou môže byť vhodná suplementácia založená na prírodných zložkách regulujúcich funkcie srdca a krvných ciev. Procardiol bude vhodný pre ľudí, ktorí chcú mať zdravé srdce a cievy, chcú si udržiavať normálnu hladinu cholesterolu v krvi, ľudia s infarktom myokardu, ľudia trpiaci nadváhou, starší ľudia a ženy po menopauze. Duolife Medical Formula Procardiol je prirodzená výživa pre bunky srdcového svalu a cievy, vhodná aj pre zdravých ľudí, ktorí môžu tento doplnok užívať už preventívne. A je vhodná takisto aj pre ľudí, ktorí už trpia srdcovo-cievnymi ochoreniami. Pritom sa nemusia obávať kombinácie s užívaním predpísaných liekov od lekára, pretože medzi sebou nemajú žiadne interakcie. Výživový doplnok, založený na prírodnej báze, podporuje činnosť srdca a zároveň vyživuje srdcový sval a celý srdcovo-cievny systém. Podporuje činnosť vodivého systému v srdci, pomáha optimalizovať spotrebu kyslíka v myokarde, normalizuje správny fyziologický stav krvného tlaku. To znamená, že ak je tlak neprimaréne k veku vysoký, tak pôsobením účinných látok dochádza k jeho zníženiu a naopak, ak je veľmi nízky, dochádza k jeho zvýšeniu do správnej zdravej hodnoty. Procardiol podporuje aj metabolizmus lipidov, ktorý pozitívne ovplyvňuje hladinu cholesterolu v krvi, prispieva k zníženiu zlého a udržiava optimálnu hladinu dobrého cholesterolu. Podporuje tiež čistenie organizmu a funkcie črevnej mikroflóry. Látky rastlinných extraktov vzájomne podporujú svoju činnosť v organizme na základe synergie. Priaznivý účinok jednotlivých extraktov sa pri tejto vzácnej kombinácii niekoľkonásobne zvýši
Oproti tomu, ako keby bol každý extrakt použitý samostatne. To všetko vďaka zdraviu prospešným látkam zo skupiny polyfenolov. Medzi rastlinky, z ktorých sú extrakty vyťažené, patrí hloch, ibištek, červený vinič, granátové jablko, arónia, srdcovník a šišiak bajkalský. Ich účinky doplňa a zároveň posilňuje patentovaná zmes antioxidantov z ovocia a zeleniny. Táto patentovaná receptúra je obzvlášť cenná dávka zlúčenín podporujúcich kardiovaskulárne funkcie. Formula bola získaná zo zmesi suchých extraktov hroznového ovocia, plodov európskej olivy a listov artičoky. Všetky uvedené suroviny sú bohatým zdrojom antioxidantov s vlastnosťami, ktoré chránia bunky pred deštrukčnými účinkami oxidačného stresu. Antioxidanty pochádzajúce z ovocia a zeleniny sú tzv. Exogénne antioxidanty, ktoré podporujú prirodzené vnútorné antioxidačné mechanizmy organizmu. Antioxidačné pôsobenie je mimoriadne cenné a pomáha podporovať prevenciu mnohých chronických chorôb, vrátane srdcovo-cievnych ochorení. Polyfenoly z plodov hrozna a olív inhibujú oxidáciu frakcií LDL cholesterolu, inhibujú agregáciu trombocytov, teda prirodzené zhluchovanie krvných doštičiek, pomáhajú udržiavať zdravý tlak krvi a stav ciev, teda ich pevnosť a priechodnosť v primeranej kondícii. Polyfenolové zlúčeniny prítomné v artičokových listoch podporujú profilaxiu aterosklerózy, čo pomáha znižovať hladinu celkového cholesterolu v krvi. Hloch obyčajný, latinsky Crategu levicata, je listnatá drevina označovaná ako ker alebo aj ako malý strom dorastajúci do výšky až 8 metrov. Domovinou mu je Európa a Severná Afrika. Jeho biele kvetenstvo sa vyznačuje silnou aromou a je predmetom zberu spolu aj s plodmi. Hloch obyčajný obsahuje saponíny, triesloviny, karotén, vitamín B, vitamín C, pektíny, purínové látky, amíny, enzymy a pre nás cenné flavonoidy a proantikianidíny. Prispieva k lepšiemu prietoku krvi koronárnymi cievami, podporuje zvýšenie sily kontrakcií myokardu, reguluje srdcový rytmus, čo znamená, že je výborným pomocníkom pri arytmii, reguluje vysoký aj nízky tlak krvi. Má tiež kardioprotektívne účinky a pomáha udržiavať normálnu hladinu cholesterolu v krvi, čím podporuje prevenciu aterosklerózy. Pomáha pri začínajúcej srdcovej slabosti a nedostatočnom prekrvení srdcového svalu, pri ischémii srdca, angíne pectoris, hypertónii či srdcovej neuróze. Je vhodným doplnkom pri rehabilitácii po infarkte myokardu, pri problémoch s obličkami a močovými kameňmi, zlepšuje zaspávanie a vďaka relaxačným účinkom skvalitňuje spánok. Eliminuje migrény, zmierňuje depresie či úzkostné stavy. Ibištek, tzv. Kráľovnú tropických kvetov, možno obdivovať v rôznych farbách a veľkostiach. Rastlina je známa svojimi veľkými farebnými kvetmi, ktoré sa používajú ako dekoračný prvok na všetkých kontinentoch a využitie má tiež v medicíne. Možno jej pripisovať prívlastky ako stimulant imunity, chutná maškrta či bojovník proti rakovine. V Európe sa začal pestovať v 17. storočí. Niektoré druhy ibišteka majú vôbec najväčšie kvety v ríši rastlín. Napríklad ibištek bahenný či močiarny alebo inak nazývaný veľkolistý sa píši najväčšími kvetmi zo všetkých ibištekov, pričom niektoré dosahujú priemer až 30 cm. Kvety ibišteka čínskeho alebo inak čínskej rúže majú priemer 10 až 20 cm. Ich farba je nádherná, od bielej cez ružovú, červenú, oranžovú, broskyňovú až po fialovú. Vymenovať stovky druhov ibišteka by trvalo dlho, no medzi tie najčastejšie pestované patrí ibištek sírsky, čínsky, sudánsky či ibištek jedlý zvaný okra, ktorý je známy aj ako obľúbená zelenia indickej a tureckej kuchyne. Čaj z ibišteka účinne pôsobí proti vysokému tlaku a prirodzene znižuje riziko srdcovo-cievnych ochorení. Extrakt obsahuje nespočetné množstvo antioxidantov
vďaka ktorým dokáže chrániť bunky pred poškodením ničivými účinkami voľných radikálov. Antioxidanty podporujú ochranu pečeňových buniek a podporujú detoxikačné funkcie tohto orgánu. Zlepšuje a chráni zrak, nervový systém a tiež zlepšuje trávenie. Pôsobí proti krčom, pomáha pri bolestivej menštruácii a pomáha lepšie zvládnuť návaly pri chemoterapii či menopauze. Svojim vlastnostiam vďačí polyfenolom, najmä flavonolom a antikianom, ako aj organickým kyselinám, fytosterolom a mastným kyselinám. Červené hrozno a zda netreba ani zvlášť predstavovať. Vyťažky zo šupiek jeho plodov pomáhajú odstraňovať únavu a nervozitu, čistiť močové cesty, odstraňujú zápchu, zmierňujú astmu, chránia oči, bojujú proti vírusom a posilňujú imunitu. Z pohľadu kardiovaskulárneho systému hrozno ochraňuje srdce. Zvyšuje hladinu oxidu dusnatého v krvi, čo zabraňuje tvorbe krvných zrazenín. Aj preto môže byť vhodnou prevenciou infarktu myokardu. Má vysoký počet flavonoidov, ktoré dávajú hroznú ich farbu spolu so silnými antioxidantmi. Dva hlavné typy antioxidantov hrozne sú resveratrol a quercetín. Tieto dve zlúčeniny negujú účinky voľných radikálov, ktoré ohrozujú telo a stimulujú škodlivé účinky LDL cholesterolu na artérie. Tieto dva antioxidačné flavonoidy pôsobia ako čistiaci štáb na zníženie zhlukovania krvných dojčičiek a filtrovanie toxínov v krvi. Granátové jablko najbližšie nájdeme v Stredomorí. Všimnúť si ho môžeme pri dovolenke v Chorvátsku či Taliansku. Je to v podstate tropické ovocie považované za krík, ale aj strom. Rastie totiž do výšky 6 metrov a dožíva sa 200 rokov. Pôvod granátovníka možno hľadať v Perzii a Ázii, odkiaľ sa rozšíril do celého sveta. Dodnes rastie najmä v tropických oblastiach. Plod granátového jablka s priemerom 12 cm v tvrdej šupe obsahuje približne 600 semien jasnej červenej farby. Chuťou i farbou pripomínajú rýbezle. Semienka obsahujú sodík, draslík, horčík, vápnik, železo, zinok i ďalšie stopové prvky, vitamín C, vitamín E a niektoré vitamíny skupiny B. Sú mimoriadne bohaté na polyfenoly, silné antioxidanty. Tie bránia usadzovaniu škodlivých voľných radikálov v tele a spomalujú starnutie organizmu. Zároveň vyrovnávajú kyslé prostredie v žalúdku pre lepšie trávenie, pomáhajú udržiavať cievy v zdravej kondícii a celkovo regulujú krvný tlak a hladinu cholesterolu v krvi. Pred rokmi sa uskutočnila štúdia, pri ktorej výťažok zo semiačok granátových jablk úspešne testovali ako prostriedok na liečbu rakoviny prostaty, pričom ďalšie štúdie vykazujú priaznivé výsledky aj v prevencii rakoviny prsníka. Vysoký obsah draslíka je výhodný pri artériovej hypertenzii. Taniny svojim sťahujúcim a protizápalovým účinkom pôsobia hojivo na podráždený traviaci trakt a vredy žalúdka či dvanastorníka. Okrem antiaterosklerotického pôsobenia sú prospešné aj pri krčových žilách a hemoroidie. Pôvodným domovom arónie čiernoplodej, či inak povedané jarabiny čiernej, je východ Severnej Ameriky. Arónia sa postupne rozšírila do celého sveta. V Európe sa začala pestovať okolo roku 1700 a je rozšírená najmä v jej severnej časti na území Nemecka, Poľska, Bieloruska a Ruska. Má niekoľko druhov, pričom najznámejší je melanokarpa. Už naši predkovia ju považovali za liečivú rastlinu a preto nesmela chýbať v žiadnej záhrade. Aj starodávne indiánske kmene ju poznali ako ozdravnú silu. Je známa aj pod menom sibírska čučorietka, pretože sa hojne pestuje v krajinách bývalého Sovietskeho zväzu. Arónia je trpké ovocie, ktoré je za surova nepoužívateľné, ale aj napriek trpkej chuti patrí medzi superpotraviny vďaka vysokému obsahu antioxidantov, najmä polyfenolov, ktorých má najviac zo 143 druhov rastlín. Okrem polyfenolov obsahuje antokianíny, proantokianidíny, quercetín, luteín, zeaxantín i karotén, vitamín A, B, C, E, K a je bohatá aj na minerálne látky, draslík, vápnik, horčík, fosfor, sodík, mangán, železo, zinok, jód či bor. Arónia posilňuje imunitu, zlepšuje zrak, udržuje zdravý mozog
aj zdravú stabilnú hladinu cukru v krvi, odstraňuje voľné radikály z krvného riečišťa, bráni ich snaženiu vyvolať mutáciu zdravých buniek, pôsobí antibakteriálne, znižuje krvný tlak, čím zároveň ochraňuje srdce. Obsah draslíka v arónii je dostatočne vysoký, aby mal znateľný vplyv na zdravie srdca, hlavne preto, že draslík je vazodilatátorom a môže zmeniť tlak na kardiovaskulárny systém. Uvoľnením krvných ciev a tepien sa zvyšuje prietok krvi, klesá krvný tlak a znižuje sa pravdepodobnosť vzniku infarktu či mŕtvice. Pôvodným miestom výskytu srdcovníka obyčajného je Ázia, presnejšie Sibír. Jej rodové meno Leonurus znamená levý chvost. Je odvodené od latinského slova leo, teda lev, a gréckeho oura, teda chvost. V niektorých oblastiach sa používa názov levie ucho. Jej druhové meno kardiaka pochádza z gréckeho slova kardiaka, teda srdce. Neskôr sa rastlina rozšírila do Európy a Severnej Ameriky. Ojedinele sa vyskytuje aj v Škandinávii a pestovať sa dá aj u nás ako liečivá či medonosná rastlina. Z pohľadu využitia má srdcovník pomerne bohatú históriu. V mieste svojho pôvodného výskytu na Sibíri bola rastlinka prastarým liečivým prostriedkom ruskej medicíny. Používala sa vnútorne aj vonkajšie, najmä ako všeobecne upokojujúci prostriedok pri liečbe slabosti srdca, pri angíne pectoris, aj ako diuretikum. Samotné kvety obsahujú veľa nektáru a preto sú vyhľadávané včelstvom. Zaujímavosťou je, že kým väčšinovo sa využíva vňať a listy, v tradičnej čínskej medicíne sa v minulosti vedeli zužitkovať napríklad aj semienka. Srdcovník obsahuje viacero kategórií a druhov podporných pozitívnych látok. Možno v ňom nájsť glikozidy, horčiny, triesloviny, alkaloidy, flavonoidy, silice či rôzne druhy organických kyselín. Viacero látok pôsobí priamo na kardiovaskulárny systém a zabezpečujú najviditeľnejšie účinky rastliny práve v tejto oblasti. Medzi najdôležitejšie patria iridoidy, do ktorých patrí napríklad leonurín, čo je alkaloid patriaci medzi aktívne prírodné látky, prítomné aj v iných rastlinách. Tieto látky majú významný podiel na účinkoch rastliny práve na srdce, cievy a ich správne fungovanie. Stachydrín, terpény, polyfenoly, steroly a prchavé zlúčeniny obsiahnuté v eterickom oleji sú zodpovedné za prospešné účinky extraktu. Flavonoidy majú antioxidačné pôsobenie a rovnako majú priaznivý vplyv na cievy, najmä na ich správne fungovanie a rozťažnosť. Regenerujú ich, spevňujú a posilňujú. Glikozidy priaznivo pôsobia na zníženie krvného tlaku. Tieto organické zlúčeniny sa využívajú pri nedostatočnosti srdca. Triesloviny sa typicky nachádzajú vo víne, no obsiahnuté sú aj v srdcovníku. Majú protizápalové účinky, pomáhajú pri detoxikácii, využívajú sa pri hemoroidoch, znižujú krvný tlak a posilňujú imunitný systém. V srdcovníku sa okrem spomenutých látok nachádzajú aj ďalšie zdraviu prospešné látky. Ich zloženie je pomerne bohaté, čo sa odráža pri pozitívnych účinkoch na celý srdcovo-cievny systém, na srdcovú činnosť, pôsobia ako kardiosedatívum, môžu pomôcť zníženiu krvného tlaku, prispievajú k zmierneniu nadmerného búšenia srdca, na príliš vysoký srdcový tep a majú upokojujúci účinok na srdcovo-cievnu svalovinu. Majú kardioprotektívny a tonizujúci účinok a zmierňujú najmä emocionálne srdcové napätie. Pomáhajú pri kardiovaskulárnych neurózach a kardiovaskulárnych poruchách spôsobených nadmerným stresom. Šišiak bajkalský, Scutellaria bajkalensis, sa vyskytuje najmä vo východnej oblasti Ruska, no je rozšírený aj v Číne, Japonsku a v Severnej Amerike. Vzácne staročínske spisy opisujú jeho liečivé účinky už v roku 25 až 220 po Kristovi. Podľa čínskych bylinkárov priaznivo ovplyvňuje hypertenziu, zápaly či záškrt. Je zaradený do tzv. Zväzku 50 bylín tradičnej čínskej medicíny a slúžil ako prostriedok na zastavenie krvácania a taktiež je používaný aj v tibetskej medicíne. V Amerike ho používali Indiani Cherokeeovia na vyvolanie menštruácie. V tradičných kultúrach mala táto rastlinka uplatnenie pri zápaloch a ako detoxikačný prostriedok pri hnačkách. Jej antioxidačné účinky dokázali vedecké výskumy.
V tomto ponímaní šišiak ďaleko predčí známe vitamíny A, C, E. Výskumy potvrdili antibakteriálne a antivirotické účinky. Vedci tiež zistili, že obsiahnutý bajkalín dokonca zabraňuje proliferácii už vzniknutých nádorov. Účinný je najmä proti nádorom prostaty, kože a rakovine prsníka. V extrakte šišiaka bola potvrdená aj imunomodulačná aktivita. Pomáha normalizovať počet obranných T-lymfocytov u ľudí, ktorí prešli chemoterapiou a ožarovaním. Obsahuje vysoké množstvo melatonínu, ktorý sa v poslednom období prezentuje ako zázračný hormón, ktorý priaznivo ovplyvňuje mnoho ochorení od rakoviny cez psychické ochorenia až po epilepsiu. Najdôležitejším látkam obsiahnutých v šišiaku bajkalskom patria flavonoidy, steroidné saponíny, triesloviny, glykozid, skutelarín, živice, minerálne látky a organické kyseliny, ktoré sú predpokladom jeho liečivých vlastností. Obnovuje tkaniva viacerých orgánov, výrazne znižuje hladinu cholesterolu v krvi a odstraňuje arytmiu. Z rastlinky sa využívali najmä listy a kvety, no zázračná látka sa nachádzala v koreňoch. Patrí do skupiny bioflavonoidov s biologickým pozadím, ktoré boli označované aj ako vitamín P. Sú známe pre svoje antioxidačné účinky a zvyčajne majú kladný vplyv na celý ľudský organizmus, no obzvlášť na cievy. Vedci tiež zistili, že okrem toho disponujú schopnosťou ničiť rakovinové bunky, pričom tie zdravé nechávajú nedotknuté. Bioflavonoidy sú pre vedu dobre známe, no tie z koreňa šišiaka, vogonín a bajkalín sú odlišné, pretože vo svojej chemickej štruktúre neobsahujú OH hydroxylovú skupinu. Väčšina bioflavonoidov je v laboratóriách syntetizovaných pomocou látky zvanej naringenín. No naringenín má OH skupinu a nie je známy žiadny enzym, ktorý by túto skupinu v chemickej štruktúre odobral tak, ako to prirodzenou cestou dokáže práve šišiak bajkalský. Uviedla to profesorka Kathy Martinová z Johns Innes Center v britskom Norwichi. V spolupráci s čínskymi vedcami Martinová pátrala po biochemickom procese, ktorým rastlina tento výnimočný bioflavonoid produkuje. Ukázalo sa, že účinný enzym v tomto mechanizme je chrysín. Tento biosyntetický mechanizmus v koreňoch šišiaka sa odlišuje od procesov, ktoré prebiehajú v listoch a kvetoch, povedala Martinová. Podľa nej poznanie tohto procesu pomôže produkovať daný bioflavonoid v laboratóriách vo veľkom množstve. Potom bude možné začať skúmať jeho medicínsky potenciál. Je skvelé vidieť, že rastlina používaná v čínskom liečiteľstve tisíce rokov by mohla nájsť uplatnenie v modernej medicíne, dodala výskumníčka, ktorá štúdiu publikovala v žurnále Science Advances. Aj práve pre tento fakt sme venovali trošku podrobnejšie popis jednotlivým rastlinným extraktom obsiahnutých v prokardiole, aby sme poukázali, že doktor Piotr Kardaš je považovaný právom za vizionára či priekopníka modernej medicíny, prepojeným odvekými múdrosťami tradičnej čínskej medicíny, ajurvedy či ľudového liečiteľstva a že smerovanie mnohých vedcov naberajú presvedčenie, že do výdobytkov klasickej medicíny je možné a prospešné vkladať vzácne a pritom prirodzené danosti našej silnej prírody. Dual Life Medical Formula je toho jasným a presvedčivým dôkazom. Keďže nemá interakcie s ostatnými užívanými syntetickými medikamentmi na problémy kardiovaskulárneho systému, dá sa pokladať za bezpečnú prírodnú cestu v prevencii vzniku ochorení aj v prípadnom riešení už vzniknutých problémov srdcovo-cievneho systému. Dá sa dokonca neskromne povedať, že počas svojho pôsobenia na trhu už mnohým zachránil život a stále ponúka východisko aj v zdanlivo neriešiteľných prípadoch. Milé dámy, vážení páni, verím tomu, že vám tieto informácie priniesli o čosi lepšie poznanie o vzácnom produkte Prokardiol. Prajem vám, aby ste ho mohli využívať na bezpečnú a prirodzenú stabilizáciu organizmu, ktorý tak bude v kondícii vždy, keď to budete najviac potrebovať. Ďakujem vám za pozornosť a teším sa na stretnutie s vami už najbližšiu stredu.